reklám Euromobil. Naše dnešné multimediálne programy vám predstavujú našu spoločnú európsku menu euro. Zoznámime vás s našimi eurobankovkami a euromincami. Dodáme vám presné informácie, ako, kedy a kde budeme zamieňať slovenské koruny za eurá. V našich súťažoch máte možnosť vyhrať veľa pekných cien. Každý, kto príde medzi nás, dostane od nás pekný darček. Tešíme sa na vás, priatelia. Pán starosta nepríde? Nebude tu dneska? Dneska nebude, bo išiel na kontrolu ku svojmu obvodnému doktorovi. Takže ďakujem, že ste prišli medzi nás. Každý, kto mi správne odpovie, dostane odo mňa pekný eurodarček. Takže moja prvá otázka znie, kedy začne na Slovensku platiť spoločná európska mena euro? Kto vie? Presne tak, 1.1.2009, poďte ku mne, páne, dostanete od nás pekný darček. Nech sa páči. Dokedy budeme môcť zamieňať slovenské mince v ktorejkoľvek komerčnej banke zadarmo? Viete dátum? Presne tak, do 30. júna 2009. Vy už máte europeňaženku? Už máte, kto nemá, nech sa páči. Europeňaženku, nech sa páči. Europeňaženka, nech sa páči. Nech sa páči. Tak, teraz vám rozdám perá. Nech sa páči pero. Teraz vám rozdám niečo sladkého. Takže takúto euromincu čokoládovú. Oslaďte si život alebo dajte svojim vnúčatám alebo vnukom. Nech sa páči. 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 A došli sme k záveru. Jak ten záver, že pomôcť si človeče z tamtej, pán Miško ti pomôže. Európska únia ti pomôže. Pomieni, Hospodi Bože náš, vidi nadежди života вічного, представшегося раба Твоего Штефана, и яко благий человеколюбец отпущає гріхи, и потребляя неправду, ослаби, остави и прости вся его согрешения, вольная и невольная, избави его вічної муки и огня геєнського. Во ім'я Отца i Syna, Святого Духа. Аминь. Блаженный покой, вечная память, вечная Ему память. Господи, помилуй, Господи,
Viacero hudobných skupín, slovenské a európske vlajky, ale predovšetkým mladí ľudia, ktorí sa tešili najmä z jednoduchšej formy cestovania. To všetko bolo možné vidieť v uliciach Bratislavy hodinu pred polnocou. V podaní svetoznámeho zboru Collegium Technicum odznela po polnoci slovenská hymna a eurohymna. Dohagyja meg az Unió! Szerintem jó! Nem megugrott akkor. Én a fickókat úgy vágom? Nem arról van szó, nem szeretem, hogy engem filmeznek, én még meg... Befelebújtam. Hagy mondjam el a panaszaimat, mert katonának sok az ő panasza, nincsen aki meghallja. Я сьогодні вітаю наших національних, національних культур разом.